27. apríla sa v Holíči konalo jedno z podujatí spojených s našimi dávnymi ľudovými tradíciami. Tak ako po iné roky, aj tento raz v centre mesta vyrástol máj. Kým na dedinách tento symbol jary stavajú ručne miestni chlapi, u nás sa o osadenie postarala technika. Skôr než slávnostne vyzdobený máj zavial na svojom obvyklom mieste na námestí Mieru, dokončili jeho výzdobu s krášlením okružia podmájky, farebnými stuhami, pracovničky, oddelenia kultúry a športu. Popoludní sa pri majke zišli Holíčania a ďalší účastníci tradičného podujatia spojeného s oslavou príchodu jary a mesiaca máj. Po hymne Slovenskej republiky sa prítomným prihovorili starosta partnerského mesta Hodonín Milan Lúčka, prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová i prednosta okresného úradu v Senici Vladimír Kocourek. Holíčanov privítal a odovzdal im svoje pozdravy aj primátor. Želám všetkým, aby tie májové dni boli minimálne takto slnečné ako tento piatok. Všetko dobré, vítajte v Holíči. Primátor so svojimi dvomi hostiami sa potom ujal milej povinnosti. Vyzdobenú podmájku spoločne vytiahli k vrcholu mája. Ďalšia časť programu sa niesla pod taktovkou dychovej hudby Majovanka. Spolu s jej pesničkami spríjemnili atmosféru podujatia svojim tancom krojované deti z Valšátka i Holíčského centra voľného času. Organizátori ani tentoraz nezabudli na malé občerstvenie. Krojované dievčatá zo strednej odbornej školy na námestí svätého Martina ponúkli návštevníkom pálenku i víno, omastený chlieb a domáce koláče. Taká oslava, to je tradícia a si myslím, že by sa to malo aj dodržiavať. Je to krásne, každý rok a tak by sa mieli zvyky dodržávať. Je to nádherné. Sú tu zmaluje v kroji. Úžasné. No to sa mi ľúbi a myslím, že sa to každému musí ľúbiť, takováto tradícia. Vyhráva majovanka, takže... Máte občerstvenie, aké vínko? Občerstvenie vínko, no. Takže úplnej spokojnosti. Ten prvý maj, že sa to stavia, je to ozaj, je to dobré. Myslím, že to je moc pěkná tradice, moc se povedla letos, obzvlášť v tom krásném počasí. A jsem ráda, že se nás tolik sešlo a že je taková výborná atmosféra. A ať se to ještě opakuje, ať se to drží dál, je to krásné. Mně se to páčí tady, hudba výborná, děvčata tancují, já jsem spokojený. Na rozdiel od predošlého roku počasie tento raz prijalo a vďaka hrejvému slniečku zavládla na námestí príjemná pohoda. A tak nečudo, že viacerým sa domov nechcelo ani po doznení poslednej pesničky Majovanky. Malej